potom som dourázal Fizlov a potom som ty kokot dourázal celý chorvátsky národ tým, že som si dal proste dres. Hej, počúvaj, mne tú chvíľu, chápeš, ja kokot som si aj neuvedomoval do piče, že sme v nejakom Chorvátsku vyjebanom. Áno, si to bral tak, že si na Balkáne. Lebo aj nie, ja som si brako myslel, že som na Zlatých pieskoch, lebo všetci boli Slováci, Češi. To je ďalšia vec, vieš, že... Tak na Zrče, kto príde na slovenský interpret? Chorváti neprídu, však oni vás nepočúvajú, nerozumejú tomu, tak tam bol najviac Čechoslovákov. Takže ja kokot som si aj vieš, že som si nevedal, že by to tam mohlo akože niekomu nejako extra vadiť, alebo čo, ani mi to nedoplo vôbec tak, vieš, že som v Chorvátsku, keby. No a dal som si dres akože tej Červenej zväzdy, ne, repujeme a v polke šovky mi hovorí manažer, ne, boj, že Samo, že bracho, že daj si dole ten dres, ne, že daj si dole ten dres, lebo že keď zídeš dole zo stageu, že SBS-kari ťa dopichajú, ne. Ja na ňo kúkam, ty koko, no, že povedz ne, že si nič dole nedám, ne, že nech sa pojebu, ne. Tak som v tom repoval ďalej, fúr tam do mňa išiel, ne, ten manažer, že daj si to prosím ťa dole, že toto, ne. Ja, že kokot, ne, že doma, kde je jaký problém. Tak som zišiel pred posledným trackom tam dole, tam stál ten SBS-kár, neviem čo, že proste toto, niečo sme sa tam hádali, už neviem presne, že čo. Ja, že kokot, že to je môj tým, ktorému fandím, že tak som si dal ten dres, že ja ťa tu nejdem more urážať ani nič podobné, že keby mi hodili dres do piči Hajduku Split, tak si nám dres Hajduk Split. Ne? Že ja som sa sem došiel zabaviť, ne, tu robiť problémy a toto. Že stačí, keď si to dá dole, že dám dole, že v pohode, ne. Ja, že dobre, že tak kokot, dal som si dole, podali sme si ruky, išiel som hore, no ale v pohode to jasné, že nebolo. No a tých SBS-karov sa to tak dotklo, že mi nemohli dať na piču, že im to zakázal ten šéf, že oni to normálne, lebo však vieš, oni sú tam jedna ruka, oni a tí tajní policajti, tak oni to proste dali tým tajným policajtom, že čo som spravil, že som repoval teda v srbskom drese, čo je tam akože provokácia nejaká veľká. Hej, že tak mi to povedali, že ten protokol bol nejaký, že šírenie nenávisti, hej, alebo niečo také, tak normálne na hoteli a proste čakalo policajné more, komando, tajní policajti, že kým prídem z oného, prehľadávali izby, všetkým, čo tam boli izby, o 4 ráno vykopávali izby, ty kokot, pil si mu tiež, no? Pil si to tam tiež, riešil, šadal Lukáš, toho na letisku zastavali kvôli mne, no akcia je kokot, chápeš? No, kokot, aké by drogového baróna chytali, kokot, čapa do piči. Ja som, chápeš, že to bolo piči, normálne, a mne volá pár predtým, ako odchádzam z klubu. Hej, ak som išiel na hotel. Mi volá, že určite nechod na hotel, že čakajú ťa tam pandle, ne? Že zoberú ťa, že dajú ti tak na piču, že to si ešte nezažil, že potom budeš sedieť tam na CPZ-ke 4-5 dní, že pôjdeš na súd a ťa deportujú, ne? Že určite nechod na hotel. Tak ja, že dobre, a bol som s kamarátom, šadal Adam z Prahy s kamarátom, že on má vilu, že poďme slopať k nemu na vilu, ne? Tak normálne spelem bracho, normálne som vyšiel zo Zrče, vyšiel som stade, išli sme k nemu na vilu a tam sme boli skovaní, bracho, vonku bola búrka, on mal takú naloženú vilu s bazénom, iba taký štvorec, taká novodobá stavba, vieš, niekde v poli, v strede, my tam sedíme, slopeme. Život pokračovať ďalej. Hej, ja som slopal, bol úplne v kľude, hej, moji všetci na hoteli, všetci mali problém kvôli mne, kokot sa ospravedlne, ich tam policia jebala, ja som ďalej slopal na afterke, mal som vypnutý telefón, aby ma proste nenašli, že toto. Ja som si zapol telefón až ráno, lebo som sa bál, nech ma nevystupujú cez telefón, vieš, až keď som odchádzal. A volám Bivejnovi, ne, a Bivejna akurát presoval tam ten policajt, že kde som, neviem čo, lebo ja som mal všetky veci, som mal na hoteli, toto ja som ich tam nechal, ja som tam nešiel potom. A jak som volal Bivejnovi, on tam videl, že Luka, policajt to proste chytil, ne, on, že je tu so mnou ten policajt, toto, ja, že daj mi ho, ne. Tak ten policajt chytil normálne telefón, že desi, že okamžite dojdí na policajnú stanicu, tí hrdina vyjebaný, ne? Že som zvedavý, aký budeš frajer tu. A ja, že prosím, ne? Že čo sa stalo?